Nazdar, zdravím vás v 77 a dneska sa pozrieme na Minecraft PvP. Takže každý hráč by za mňa mal vedieť aspoň kúsok z PvPčka, kvôli tomu, lebo je to väčšinou učné. No a poznáme niekoľko druhov, ako je Crystal, Card, Sword alebo X, alebo Sword a X, alebo Maze. Ja konkrétne som dobrá celkom v Card a Sword a X, takže veľmi s kryštálom a Maze neviem až tak pomôcť, ale zároveň viem poskytnúť pár taktík. No a tým pádom by som chcela dať pár tipov, trikov alebo v podstate nejakých vecí, ako sa zlepšiť, nejakých PvPčok. Takže ako prvé je dobré si pozrieť, že ktoré PvPčko sa vám najviac páči, ktoré chcete vedieť. Nejde o to, či vám ide, ale o to, či ste ochotní za to cvičiť alebo skúšať, ste ochotní dať do toho čas a námahu. Je skôr to na to, jak sa na to pozrete a jak vás to baví. No a či chcete radšej niečo o rýchlosť, ako je kryštál, musíte rýchlo prepínať medzi kryštálmi, rýchlo ťukať, zároveň si dávať aj rýchlo totemy. Maze, kde tiež musíte rýchlo prepínať medzi elitrou a chestplateom, dávať raketky alebo windcharge, ak sa vám nechce elitra maceovať, ale je to ľahšie a zároveň nakedy používať aj sekerov proti štítom, či chcete kartovať. Takže tiež o rýchlosti musíte vystreliť, položiť kart, odpáliť, alebo položiť rally kart, odpáliť, alebo rail, sheep a kart. Je to na vás, ak si zvolíte. Alebo či chcete niečo ako pomalejšieho, že nerozbijete tak ľahko totém. Ale zároveň furt zábavné, ako je Sword a X PvP. Takže samozrejme môže si už nasadiť aspoň armor. Takže chcela by som začať asi Card PvP. Odporúčam v podstate dať si na nejaké sloty, kde vám to najviac vyhovuje. Mne vyhovuje 2, 3, 4. Samozrejme, vy to môžete mať nastavené nejak inak, takže pre vás to nemusí byť 2, 3, 4, čiže môžete mať kart na 9. Ja keby som chcela mať na 9, tak keď stlačím Včko, tak mám 9. Ale dobré, to je pre nastavovanie klávesnici, ale to som mimo témy. V podstate si vyberte, kde je to pre vás pohodlné a podľa toho si zvolte, že kde chcete mať tie veci, jak sa vám dobre strieľa, aby ste dokázali čo vám toto spraviť. Je to celkom jednoduché po pár minútach tréningu, ale fakt trvá do toho čas a taktiku odporúčam, keď chcete si nacvičiť toto, tak si zapnúť najprv hitboxy, nech vidíte pekne kam letí sheep, niekoľkokrát si vystreliť, snažte sa čo najďalej, čím ďalej tým lepšie a proste vystreliť a položiť rýchlo kart z rally s kartom. Takže si nacvičte hod, položenie, kartu aspoň, či railov a potom to skombinujte. A samozrejme musí dopadnúť sheep tam, kde je ten kart. A keď si myslíte, že v podstate to ovládate už celkom dobré, samozrejme nevždy sa to podarí, tak skúste bez hitboxov. Takže karty fungujú nejak takto, ak by ste nevedeli. Dáva to celkom veľký damage, ale zároveň to môže popnúť totém aj používateľovi, takže vám, keď ste príliš pri tom blízko, preto je používať čo najďalej najlepšie. Dobre, toto sú tak skrátka karty, samozrejme. Keby sme mali ísť do detailov, tak tu máme samozrejme, že totém alebo štít. Ja osobne dávam prednosť štítu, ale keď ide o karty alebo kryštálie,
tak radšej používam totem. Radšej používam totem, samozrejme nejaký meč, väčšinou tam býva aj sekera. Dostanete do inventára nejaké potiony, nejaké železo, crafting, no vlastne drevo a TNTčka, nech si môžete vykraftiť. Je to účinné, ak ide o praskanie totémov a zabíjanie, ale nie je to najúčinnejšie, keď hráte na nejakom serveri, lebo tie materiály na získanie je to celkom náročné na craftenie kryštálov, získanie obsidiánu a ostatných vecí. Samozrejme ako aj o karty, ako železo je celkom v pohode získať, aj keď to nie je najľahšie, ale je to celkom v pohode, však železo je na každom kroku, ale skôr ide o tie a creeperov, ale existujú všelijaké farmy, takže je to celkom ľahké získať, ale kryštály sú dosť účinné, ale strašne ťažké na ovládanie, ale keď si už zvyknete, tak budete vedieť pekne prepínať totémy, mať tu nejaké tie kryštále a dobre z nej bojovať. Je to dosť účinné, ak máte trpezlivosť, tak odporúčam, ale je to aj celkom náročné. Potom samozrejme mace, no a poznáme tak Elytra mace a to sa používa tak v podstate, že prepnete si na Elytru, použijete raketku, vyletíte vysoko, prepnete z Elytry na chestplate a len použijete mace. Musíte sa naučiť to rýchlo prepínať a je to dosť účinné, akorát sa musíte trafiť. Nie tak ako ja. Vravím, nie som až taká odborníčka v tomto, ja som skôr na sword alebo karty, tak najviac cvičím. Ale
ale ide to. Keď to vymastrujete, tak fakt viete dobre to používať, dobre pozabíjať, dobre útočiť. Je to aj účinné, takže nič len tak, že robíte to k ničomu, ovládate to k ničomu, proste je to fakt, že účinné. Akurát problém je v tiesnených priestoroch, kde neviete padať z výšky alebo vôbec len vyletieť elitrou. Tam je to troška problém, lebo tam nikoho nemestnete, alebo keď mestnete, tak dáte slabý damage. Ostatné veci, ak budete mať samozrejme nejaké jedlo, štíty, totém a ostatné, samozrejme, toto sú iba tie najdôležitejšie veci, ktoré bývajú pri tom, bez čoho by to PvPčko nemohlo ísť napríklad. Bez meču nie je Sword PvP. Dobre, a potom tu máme X alebo Sword PvP. No a popravde je dobré tam mať nejaké tie pavučiny, perly, vodu, jablka, ako furt. Vždycky máte pri sebe nejaké golden apply, takže healy. Väčšinou máte aj pri sebe nejaký ten totém, alebo waterbucky, perly, stopero, pavučiny sú užitočné, keď tak crossflety na utekanie, utekanie, vyslovene, že nie. Nejaké wincharge tu môžete mať, samozrejme totém, máte ešte potky, ako je stress, speed a fire resistance. No a samozrejme nejaké bloky odporúčam si brať stack oak logov, aby ste sa mohli vystavať keby niečo. A keby niečo, tak sa môžete vystavať. Ale aj Sword PvP, síce že neuberá až taký damage, je veľmi dobré ovládať, lebo najčastejšie sa to používa v podstate v hociakých podmienkach. Opravde aj vo vzduchu sa dá. Aj keď je vtedy neúčinné veľmi, ale dá sa aj tam používať. Ale tie pre Sword PvP je skvelé byť, lebo samozrejme máte speedku, tým pádom vás ťažšie niekto trafí, ako keby speedku, keďže rád je kľúsky. No a tým pádom vás niekto ťažšie trafí. A vy viete mu dať pekné komba, že ho odstačíte. Je to dobré mať aspoň základy zo Sword PvP a čo ja viem, nejakú mace si vezmete, ale oplatí sa trénovať aspoň nejaké tie základy zo Sword PvP. Samozrejme aj X nesmieme zabudnúť. No a má väčší cooldown, ale dáva väčší damage. A zároveň aj nižšie štíty. Tu sa oplatí mať štít. No a v podstate samozrejme nejaké tie perly. Cobweby sú strašne tu dôležité, lebo niekoho zakobwebujete, alebo môžete si zachrániť život tým, že sa dáte do cobweby. Zároveň takto to funguje aj pre veskou. V podstate nás nedokáže hitnúť vtedy. Rovnako ako zo štítov vás nedokážu hitnúť z mace. Štít blokuje v podstate všetko. Okrem sekery, ktorá štít zničí na nejaký cooldown. No a tak to sú nejak tie PvPčka, ktoré ako poznáme. Dobre, a dúfam, že sa vám teda toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, tak bola by som rada, aby ste ma podporili aspoň lajkom alebo odberom. A samozrejme dúfam, že nejaké PvPčku aspoň skúsite si zobrať alebo skúsite nacvičiť.
A dúfam, že vás nakedy uvidím, čo ja viem, na nejakom serveri. A že si dáme raz duel, napríklad. Aj keď teraz ešte až tak... Samozrejme, že nie som najlepšia v PvPčku, ale snažím sa. Tým pádom... Keby ste chceli nejaké rady, triky alebo nejaké nastavenia, ja viem vám v tom pomôcť. Napríklad, jak je dobré si nastaviť klávesnicu alebo nejaké nastavenia, čo viem, nejaké módy, alebo aj módy sú dobré, samozrejme. No a tým pádom vidíme sa u ďalšieho videa.